Lekcia. Ahoj, čo robíš? Poprvé, neverím, že si tu aj dnes a po druhé, maturitu. Ja som teba prišla pomôcť, takže daj tam Ačko. Nie som na otázke, kde sú možnosti, pýtajú sa tu na vzťah medzi týmito dvomi slovesami. Pozitívny. Napíšem synonyma. To bol iba gek, napíš si to tam. Ja to zvládnem aj bez teba. Ja by som si tým nebola taká istá. Tu máš napísané, že vidiečan. Uznajú mi to. No ja neviem, myslíš? Ja som sa na toto pripravovala 4 roky a ty ma nemôžeš rozhodiť. Myslíš? A čo keby ti dám krč za každú nesprávnu odpoveď? A keby si radšej odišla... Fakt si napísala, že Valašská škola mravu Stodola. Napísala Božena Slančiková Cimrava. Kde som to nikdy nepočula. Hovorí pani, pripravovala som sa 4 roky. Hugolín Gavlovič predsa. Pú. V pohode som... A teraz sa snaž, lebo to potrebujeme urobiť na 33%. Nechceš už fakt odísť? A ty náhodou nechceš pridať? Ešte nás čaká sloh.